Ahojte, ja som Sára, vítajte zase tuto v mojom kanáli. Pomáham mladým ľuďom sa vrátiť naspäť k Bohu. A dnešná téma, preto som dala na začiatok upozornenie, budem to tu do detailu rozprávať a vlastne toto video je trochu vážnejšia téma. Toto je môj osobný príbeh, ako ma zmenil Boh. Ak sa vám tieto videá budú ľúbiť, tak môžem s tým určite pokračovať a dúfam, že toto video vás osloví a pomôže vám vidieť mňa tiež ako nie len perfektnú kresťanku, ale hovorím vám, že doteraz sa snažím a trápim sa s niektorými vecami. No, ako to začalo? Vlastne ja som od základnej školy do 9. ročníka nebola moc taká veriaca. Ja som skôr trpela akože prvý stupeň som mala akože také, že podozrenie na ADHD, pretože som bola strašne hyperaktívna a proste furt som všetkých provokovala. A potom tak si ma ľudia na druhý stupeň zapamätali. Takže ja som si vlastne prežívala dlhodobú šikanu, čo potom mňa mentálne zrútilo a bola som z toho strašne proste v takej diere, ale nie až v takej hlbokej, ako to začalo už trošku vyššie na druhom stupni. 7. 8. ročník. Chodila som po doktoroch, na prvom stupni som chodila na psychológiu skrz toho, lebo podozrievali ma kvôli tej hyperaktivite na ADHD. Nemala som veľa kamošov, lebo som bola skôr taká uzavretá osoba, že proste nemala som veľa kamošov. A proste bola som taká viacej vynechaná a robili si zo mňa srandu. Potom na druhom stupni to bolo už také viacej, že psychické. Psychicky na tom som bola veľmi zle, pretože ono to vlastne začalo byť so mňou mentálne zle, keď som aj vlastne už mala sociálne médiá. Ja som od malička natáčala akože také trápne videá na TikToku, potom aj na Instagrame som robila sprostosti, ale tak to všetko bolo len z detskej zábavy. A potom sa to presunulo do kyberšikany. Už nie len, ja som chodila do dediny na základnú a vlastne aj iné vedľajšie dediny sa vlastne proste sa mi vysmievali a robili si zo mňa srandu. A nevedela som si moc dobre robiť kamarátov, tak som mala s tým taký že problém. Na druhom stupni som sa snažila už v 7. 8. ročníku som sa snažila zapadnúť kvázi a ja som si tak proste povedala, že ja urobím všetko len preto, aby som proste zapadla. Lenže tu bolo to, že ja som v tú dobu sa bavila s takou babou, a vlastne som mala najlepšiu kamarátku a proste ja som potom strašne bola taký depresívny človek, lebo som začala strašne veci prežívať a už začínala aj taká tá puberta, takže som začala byť psychicky proste zmiešaná, keby, dajme tomu. Ja som sa porovnávala strašne, mala som potom aj body dysmorfiu. Budete tu mať vysvetľovky, čo je body dysmorfia, alebo budem tu aj hovoriť také veci, ktoré možno inakší ľudia nepochopia. Ja som sa nemala rada a mne to psychicky robilo zle. Tak už som si to ukazovala a prejavovala som si to aj navonok fyzicky, kde som začala sa sebať. Mala som problémy so žiadosťami, mala som problémy so seba a ostatní to už potom zisťovali, že čo som si ja robila a to ma ešte viacej zdemolovalo. A proste snažila som sa zapadnúť, že proste robila som veci čo ostatní, takže túžila som aj po alkohole a už sa párkrát stalo, že aj proste, že som konzumovala alkohol. Fajčila som cigarety, elektrické aj normálne, lebo proste skúšala som a som chcela byť cool a zaujímavá. A vlastne dopadlo to tak, že som skončila na terapii, na psychiatrii a na psychoterapii. Na psychiatrii to bolo
Takže ja som ešte aj najprv išla k psychológovi, tí mi povedali, že to mám všetko v hlave. To ma strašne zdemolovalo, jak mi to proste ona povedala, že to máš len v hlave. Tak ja, že dobre, nikto si ma nevšíma. Tak ja už som to proste robila, už aj začínala som to robiť aj pre pozornosť. A proste keď som išla k psychiatrovi, keď to moja mama zistila, tak vlastne bola z toho strašne hrozná. Ja som vtedy vôbec nepoznala Ježiša a proste ja som si ešte z neho robila srandu. Proste mala som také narážky, ja som vôbec do kostola nechodila, ja som vôbec nepoznala proste takéto kresťanstvo, ktoré mňa teraz Boh naučil. Proste nie je také kresťanstvo, že vzťah s Bohom, že ťa miluje, ale Biblia absolútne nie. Absolútne nie je Biblia. Ja som vôbec nepoznala nič takéto a proste ja som len poznala kostol a katolícku cirkev a spoveď oplatka. To som poznala všetko a s tým ma proste moji rodičia tak ako keby tlačili, aj moja babka hlavne, že proste, že prečo už nechodíš do kostola, že akože takto a takto. Tak ja som proste bola, že no lebo sa mi tam nechce a proste mala som strašný vulgárny slovník. Takže ja som aj strašne nadávala. Ja som ohovárala, ja som proste nadávala, jak starý dedo. Proste to bolo hrozné, jak som sa ja chovala. Ale vážne, proste ja sa aj nečudujem, prečo sa niektorí so mňou nebavili, pretože ja som bola hrozná povaha. Ja som ohovárala každého za jeho chrbtom, pretože som si myslela, že to je normálne. Ale nebolo to normálne práve, že ja som vtedy strácala kamarátov a vtedy som strácala svoju mentálnu stabilitu. Chodila som na všelijaké diety, lebo som proste bola so sebou nespokojná. Ani jedna dieta mi nepomohla. Psychiatr. Tam už vtedy mamina vedela, čo sa o mne deje a proste čo sa so mňou deje. A keď som chodila na psychiatriu, tak už ma aj nakopili liekmi. Antidepresíva som mala, kvôli tomu, že som mala aj... chcela som sa pokúsiť o sebe. Veľmi veľakrát som nad tým premýšľala. Strašne veľmi veľakrát. Ja som tu proste nechcela byť. Nevidela som v sebe žiadny potenciál, nevidela som v sebe žiadnu budúcnosť. Ja som si myslela, že som proste pre nič, jak proste len guľka buniek som si myslela, že som, ale ja som vôbec v sebe nevidela tú lásku, ani hodnotu, ani krásu, nič som v sebe nevidela, len proste otras, hnus, škaredosť, proste fuj. Mamina sa už začala o mne báť. Už ma ani nechcela nechávať doma samú, lebo proste ona si myslela, že neviem, čo si všetko ja spravím. A ja som bola strašne hrozný človek. A vlastne mala som lieky aj na spanie, pretože som nevedela dobre spať. A vlastne bála som sa, že sa nezobudím. Bála som sa proste, že budem mať zlé sny. A bála som sa, že budem mať spánkovú paralýzu. Je to strašne smutné, keď nejaký tínedžer musí mať lieky. To nehovorím antibiotika, probiotika. To hovorím proste lieky na to, aby sa choval normálne. Lieky začali postupne zaberať, tie antidepresíva. Lenže keď som ich prestala brať, začalo to byť ešte horšie. Povzbudzovala som ľudí do hriechu a vlastne ja som aj hovorila kamoškám, že poďme spolu takto, že poďme toto robiť, YOLO, proste úplne hrozné. A zase takto. Ja som mala aj problémy s pozeraním porno. A mala som proste takéto tieto vášne. Proste nevedela som myslieť normálne. Aj som pár kamošiek zmenila na taký štýl, aký som bola ja. A proste som sa aj malovala úplne jak emo. Proste úplne celá v čiernom. Proste bolo to vidieť na mne, že som není proste spokojný človek. Tak vlastne dopadlo to tak, že ľudia sa mi smiali, že som emo, že mám obojky, lebo ja som nosila také tie náramky, chápete? Pretože obojky a hej. A vlastne veľmi veľakrát som plakala, klopala som mojej najlepšej kamaráde, lebo proste ona je moja suseda a vlastne som jej klopala, že prosím pomôcť, že som na tom strašne zle a proste ja som nevedela nikomu inému to proste povedať. Ja som sa musela s niekým práve že porozprávať, pretože mne to proste bolo lepšie, len ja som to robila pre pozornosť všetko. Ja si pamätám, že som sa aj hrala s manifestáciou a nosila som všelijaké kryštále a mali to nejaký význam alebo čo. Ja som bola na tom tak zle, že ja som chcela nájsť kryštál na pomoc chudnutia. Počúvala som pesničky s nadávkami, fantazírovala som, robila som sprostosti a nevedela som sa nejako dať dokopy. A to už bolo tak koncom 8. ročníka.
Mala som všelijakých frajerov, dovolila som im robiť proste hocičo, lebo ja som proste to všetko robila len preto, aby som bola chvíľkovo uspokojená. Prvého frajera s tým to bolo také, že nie, proste úplne som sa mentálne zničila kvôli nemu. Potom bol druhý frajer, ten tiež proste on nevedel ako pracovať s babou. Tretí frajer, ten tiež takisto nevedel ako pracovať s babou a mali všetci traja mali proste tie intimné vášne a proste ja ako 13-ročná to som absolútne nezvládala vtedy, fakt. Ale akože ja som sa do toho dala, samozrejme. Pokým si začnete myslieť, že som mala pohľadný styk. Nemala som. Ja som len riskovala. Ale nemala som. Ok, poďme naspäť. Keď už som si začala sledovať moje seba tak už som to prestala. Bola som taká, že som chcela čo najviac riskovať bez toho, aby som sa zabila. Ale boli aj chvíľky, kde som proste sa chcela zabiť. A tuto začal 9. ročník. Cez zimné prázdniny som ako keby začala mať viacej ten TikTok kresťanský, lebo začalo sa rozprávať o druhom príchode Ježiša Krista. Začalo sa rozprávať takéto veci, ktoré ja som sa začala ich báť. A proste ja som chcela zistiť viac. A tam už to začalo pomaly rásť. Som chcela vedieť, že čo je to Boh, čo je to mať vzťah, čo je to Duch Svätý, čo je to druhý príchod Ježiša Krista, čo keď fakt pôjdem do pekla, čo keď toto, čo keď hento. A chcela som to všetko zistiť a bola som zvedavá. Respektíve môj duch bol zvedavý. Doteraz si tento moment tak strašne dobre pamätám, ale ja si pamätám, jak ja som sedela v lavici a ja som nad týmto proste rozmýšľala, rozímala som nad tým a proste zrazu mi len prišla myšlienka, čo keby fakt začnem proste s tou vierou niečo robiť, čo keby fakt proste vstúpim do tej viery a vstúpim proste do takého toho hlbšieho vzťahu s Bohom. A tak sa aj stalo, že začala som to brať vážnejšie. Samozrejme, ešte vtedy som manifestovala a verila som na anielské čísla, ale už sa to postupne všetko tak posúvalo dopredu. Ja keby proste, ja si takto predstavím, že Boh mi proste akoby dal SMS-ku a ja som to ináč hovorila aj na strednej, že proste ja keby Boh mi dal SMS-ku. A dopadlo to všetko v poriadku a už som sa začala proste liečiť. Už som nebrala lieky, už som sa neseba bavila, už som nepila, už som proste, hej. Lenže tu bol problém, že ja som strašne dlho brala Božie meno nadarmo. Strašne, ja som to hovorila jak babka po kostole, reálne. Ale keď som prestala hovoriť Božie meno nadarmo a nadávky, tak proste už som začala slušnejšie rozprávať. A proste to sa mi najviac potom zapáčilo na tom. A už som proste začala tú vieru brať vážnejšie. Objavil sa tu potom jeden chalan, s ktorým som sa chvíľkovo bavila, ale proste bola som do neho zalúbená, lebo však samozrejme vášne. A každá tínedžerka sa skoro do každého chalana zalúbi. Ja som sa na neho potom vykašľala, ale potom som začala brať vieru vážnejšie. Začala som to aj postovať na TikToku a prvé video, čo som urobila o Bohu, je Where does your beauty come from? A tam bolo, že God. Taký ten slideshow, že God. A ja, že OK, že už to tu nejako sa rysuje, hej. Takže tak. A vlastne už potom akože celý 9. ročník už som ako keby tak vyznávala toho pána. Nie, áno, akože vyznávala som celý 9. ročník, ale to bolo september, október, november som bola v škole. A tam som ešte bola tak, že na začiatku, samozrejme ja som ešte len rok, ja som ešte len fakt, že čerstvý začiatočník. Ja poznám, jak Ashley, ona už je neviem koľko rokov kresťanka. Aj Klaudy, tuším, že 5 alebo 4 roky. Ja som začala tú vieru tak úplne v poriadku a vlastne už, ešte som to tak nevyznávala až moc. Pokým na Vianoce som si nevypýtala Bibliu. Lebo videla som aj TikToky, že proste jak tie baby čítajú Bibliu, alebo jak taký chalán na TikToku číta Bibliu. A proste ja, že
Ja, že dobre, tak videla som všelijaké tie verše na TikToku a všelijaké tieto veci, že let's read the Bible, do you have time for God, I'm gonna read you a scripture from the Bible a proste ja, že OK, že aj ja by som chcela proste Bibliu. Na Vianoce, akože ja som vtedy rozmýšľala nad tým, že proste chcem Bibliu. A ja som to tuším, že aj hovorila mame, nepamätám si, ale proste, že som chcela Bibliu. No, mamina mi povedala ešte pár dní pred Vianocami, že má pre mňa veľmi krásny darček, ktorý sa mi bude veľmi páčiť. Skúste uhadnúť, čo to bolo. Dozviete sa, keď vám to poviem. Ale asi už viete, čo som dostala. A vlastne, keď boli Vianoce, ja som to strašne prežívala, som bola strašne rada a moja rodina nebere tú vieru až tak vážne, ale považuje sa za katolíkov, ale tak to je jedno. Proste, hej, už som si začala aj toho Boha zastávať a ja som úplne jak Peter, ty kokos, proste ja si zastávam toho Boha, ja som strašný Peter. Ja ti otvorím ten darček pod stromčekom a tam, že Biblia. Ja som bola tak šťastná, ja som ani si nevšimala, že som dostala Ariana Grande voňavku. Proste ja som sa tak tešila, že som dostala Bibliu. A proste ja už som ju hneď začala čítať, Genesis 1.1. A potom, ja keď som zistila, ako sa má čítať Biblia, tak som ju čítala od Nového zákona. Ale Genesis už som mala keby tak prebehnutý a Nový zákon som začala akože čítať. A teraz už som ho celý dočítala a teraz čítam starý a už som na Jozua. Už som všetkých 5 Mojžišových kníh nejak pretrpela. Prečítala som to nejako. Prvých 5 kníh je celkom nudných. Ja si ešte aj pamätám, jak raz na náboženstvo není známkované na základnej a proste ja som sa rozhodla, že pán dekan, ja chcem urobiť prezentáciu o druhom príchode Ježiša Krista pred celou triedou. Ty kakas, viete, aké komentáre som dostala z toho, že ona by mala ísť do Československa, má talent. Proste, to bolo... Potom jedna baba sa tam na mňa kúkala, že či som OK, alebo či ja som posadnutá niečím. Ale proste, mala som strašnú trému, ale proste ja verím, že Boh sa na mňa pozeral a on povedal, že Sárka, že gratulujem, že ty si to dokázala, že ty ma vyznávaš presne tam, kde sa má vyznávať. Proste presne tam, kde ma máš vyznávať. Tak som bola strašne šťastná potom. A viem, že proste niektorí začali proste úplne si zo mňa robiť srandu, že proste začali tam robiť debiliny. A práve to robili takí ľudia, čo majú v bio verše na Instagrame. Logika nelogikuje, ale nevadí. To je veľmi normálne, keď sme vlážni kresťania, že? A vlastne už som tú víru začala brať vážne. Mala som takú kamarátku, ona sa volá, že Livia. A ona je z mojej dediny a proste my sme obidve sa začali tak minulé leto 2024 sme začali chodievať von. Proste nadávali sme, robili sme sprostosti a ja jej zrazu poviem, keď som proste bola povolaná Bohom, že počúvaj, že proste, čo keby sme začali proste veriť v Boha. Ona, že OK, tak skúsme to. Počúvajte ma. 12-ročné dievča, ešte takú veriacu 12-ročnú dievčinu som ja nevidela. Nikdy v živote som takéto nevidela, okrem na TikToku, ale ty kokos. Ona je super a ju mám strašne rada, ona je moja sister in Christ, proste s tou Livikou, že proste my sa posúvame. Keď ona padne, tak ja ju posuniem hore. Keď ja padnem, tak ona mi pomôže, aby som sa aj posunula hore. A potom tu nastúpil ďalší kamoš, ktorý mňa ešte bližšie prividol k Bohu, Sebastian. To bolo perfektné a proste začali sme viacej veriť. Potom som mala ešte jednu kamošku, ale s tou sa už moc nevstýkam, ale akože ja ju mám stále rada a proste ja pozbudzujem ľudí k Bohu a práve preto toto ja robím, pretože mám strašne veľa teraz kamarátok, proste čo veria v Boha a proste mám to výborné. Ja už som mentálne na tom v poriadku a ja som strašne z toho rada, lebo toľké veci, čo som ja urobila. Ale jak sa hovorí v Biblii, staré veci pominuli, nastali nové. Takže proste to som ja nebola. Ja si predstavím, jak ja sa proste tam zakopávam. Proste depresia, úzkosti, poruchy, proste zlá osobnosť. Proste zakopávam to do diery. A tam to aj ostane. Ale predstavte si to, zapamätajte si to, že mňa Boh povolal, keď som bola v tom najhoršom bode môjho života. A vtedy mi Boh povedal, poď za mňou.
Ty si nezaslúžiš takýto život. Ja mám pre teba niečo lepšie. A ak ty si taký ten človek, ktorý je v najtemnejšej diere, ktorý sa necíti, že ani už Boh mu nemôže odpustiť, ver mi, že áno. Boh dokáže všetko. Keď Boh vytvoril celú túto zem, keď Boh vytvoril slnko, stromy, zvieratá, ľudí za 6 dní, nie 7 deň oddychoval, keď toto všetko vedel stvoriť za 6 dní, prečo tvoj život by nemohol zmeniť za jeden deň? Mi povedz. A verím, že ty to dokážeš. Ak máte nejaké problémy proste, alebo ak by ste sa chceli vrátiť späť k Bohu, tak verte mi, že je to každý deň možné. Nehovorím vám, že kresťanský život bude ľahký. Samozrejme, že nie. Vy budete mať ešte väčšie spirituálne ataky od diabla. Čím viac ty rastieš v Kristovi, tým viac diabol do teba útočí. Strašne ťažké to je. Lenže keď ty máš Boha, tak ty si vyhrala. A práve preto ja som sa vtedy trápila sama. Lenže teraz, keď mám Boha, nemusím sa trápiť sama. Ale trápiť sa budem. Takže nebojte sa, dokážete to, ja verím a modlím sa, aby toto video presiahlo proste veľký dosah zliadnutia a aby ste boli povzbudení. Ak sa vám takéto videá ľúbia, môžete mi dať like, odber a ak budú fungovať komentáre, tak kľudne mi môžete napísať. Dole v popisku máte aj môj Instagram, aj môj TikTok a kľudne mi môžete DM-núť na Instagram, lebo proste ja som vaša staršia sestra, tak kľudne vám môžem pomôcť, ak máte nejaké problémy, s ktorými by ste sa chceli zveriť, ale samozrejme najprv tie vaše problémy zverte Bohu. Lebo to som ja spravila a ja som odtedy sa úplne zmenila. Proste ja Bohu plačem, ja sa Bohu smejem, ja Bohu sa hnevam, proste on zvládne všetko, nebojte sa. Proste radšej vybuchnite Ježišovi než svojim rodičom, aby ste potom nemali z toho zlé a výčitky. Proste s Bohom dokážete všetko. Filipanom 4.13. Všetko môžem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. To je povzbudenie pre vás. Majte sa krásne, majte krásny večer, nech ste požehnaní a nech vaša viera neodpadne. Pozvite Boha do svojho života a ty budeš pozvaná do neba. Fakt, mám vás všetkých strašne rada a dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Ahojte!